nasledujúcom videu budeme pokračovať v riešení úloh z učebnice Výpočty v anorganickej chémii od autorského kolektívu docentky Mašľovej a spol. A pokračovať budeme v riešení úloh číslo 18 až 24 z kapitoly číslo 6, ktorá sa celá točí okolo stechiometrických výpočtov a v rámci týchto úloh 18 až 24 budeme riešiť nestechiometrické množstvo reagujúcich látok. To, čo sa myslí tým stechiometrickým množstvom reagujúcich látok, som skomentoval v niektorej z tých predchádzajúcich úloh, čiže stechiometrické množstvo reagujúcich látok znamená, že každej z tých látok je tam presne toľko, koľko má byť. A to nestechiometrické množstvo reagujúcich látok bude teda znamenať, že niektorého z tých reaktantov sa na tú chemickú reakciu použilo viacej, než si vyžaduje tá stechiometria tej chemickej reakcie. Keby sme si celú tú problematiku zase nastolili na tejto modelovej chemickej reakcii, ktorú sme používali aj v rámci toho úvodu do stechiometrických výpočtov na reakcii fosfídu vápenatého s vodou, tak v rámci toho úvodu sme si povedali, že táto chemická rovnica, tento zápis takejto chemickej reakcie nám hovorí aj to, že 1 mol toho fosfídu vápenatého bude reagovať so 6 molmi vody za vzniku 3 molov hydroxidu vápenatého a 2 molov fosfánu. Čiže ak máme stechiometrické množstva reagujúcich látok, tak to znamená, že napríklad zmiešam 1 mol toho fosfídu vápenatého so 6 molmi vody a teda z toho vyplýva, že vzniknuté 3 moly hydroxidu vápenatého a 2 moly fosfánu. Skúsme si teraz rozobrať takéto nejaké úvahy, že keby som nepoužil 1 mol fosfídu vápenatého a 6 molov vody, ale dajme tomu, že by som zmiešal 1 mol fosfídu vápenatého plus dvojnásobné množstvo vody, 12 molov vody, tak ten 1 mol toho fosfídu vápenatého by so 6 molmi tej vody zreagoval a tých zvyšných 6 molov vody by tam ostalo v nadbytku. Podobne, keby sme do tých 6 molov vody nepridali 1 mol fosfídu vápenatého, ale napríklad 2 moly fosfídu vápenatého, tak touto chemickou reakciou by nám tiež nevzniklo dvojnásobné množstvo toho hydroxidu vápenatého a fosfánu, pretože ako náhle by tých 6 molov vody zreagovalo s tým 1 molom fosfídu vápenatého, tak ten druhý mol toho fosfídu vápenatého by nemal s kým reagovať. Čiže takýmito nejakými jednoduchými úvahami sme dospeli k tomu, že z týchto 12 molov 6 molov zreaguje a 6 molov je tam v podstate v nadbytku. A podobne tu z týchto 2 molov fosfídu vápenatého 1 mol zreaguje a ten druhý mol, ten 1 mol ostane nezreagovaný. Tento 1 mol toho fosfídu vápenatého a týchto 6 molov vody v jednom aj druhom nejakom tom modelovom príklade by zreagovali úplne. No a takéto látky, ktoré zreagujú úplne, tak o tých potom hovoríme, že sú tzv. Limitujúce zložky tej chemickej reakcie. No a okolo hľadania limitujúcej zložky a následných nejakých výpočtov sa vlastne bude točiť celé toto video a to, ako sa limitujúca zložka chemickej reakcie hľadá a ako sa potom celý ten výpočet v prípade, že tam nejakú limitujúcu zložku treba hľadať a keď ju nájdeme, čo s tým ďalej, tak to si vlastne ukážeme v rámci tohto videa. Nebudem ale ten teoretický úvod zbytočne naťahovať a asi to hľadanie tej limitujúcej zložky najlepšie pochopíte na konkrétnom príklade, takže poďme rovno na úlohu číslo 18, ktorej zadanie je nasledujúce. Ak reaguje oxid vanádnatý s oxidom železitým, tak vzniká oxid vanadičný a oxid železnatý. Tú chemickú reakciu, respektíve jej schému máme zapísanú tu na. A to, čo z toho zadania vieme, je, že sme na túto chemickú reakciu použili 2 g oxidu vanádnatého a 5,75 g oxidu železitého. A máme tu vypočítať teda nejaké veci okolo toho. V časti A máme spočítať stechiometrické koeficienty reaktantov a produktov v tejto chemickej reakcii, čo nám vlastne napovedá o tom, že táto chemická reakcia, tak ako ju tu máme zapísanú, nie je kompletná a treba tam teda doriešiť tie stechiometrické koeficienty. Reagoval nám teda oxid vanádnatý, oxidačné číslo vanádu tu bude 2 a z toho oxidu vanádnatého nám vznikal oxid vanadičný, v ktorom má vanád oxidačné číslo 5 a na tú chemickú reakciu sme použili oxid železitý, kde má atóm železa oxidačné číslo 3 a vzniká nám oxid železnatý. Natý, koncovka znamená oxidačné číslo 2. Čiže ak tu máme nájsť tie stechiometrické koeficienty reaktantov a produktov, tak poďme to zriešiť poctivo ako redoxnú chemickú reakciu. Čiže vanád
2 sa nám oxidoval na vanát 5. Tým pádom musíme mať 2 atómy vanádu aj na tej ľavej strane. A ak sa nám menilo oxidačné číslo z 2 na 5, tak jeden atóm vanádu musel odovzdať 3 elektróny, čiže 2 atómy vanádu odovzdali 6 elektrónov. Pri tej redukcii sa nám oxid železitý redukoval na oxid železnatý, čiže oxidačný stav atómov železa sa menil z 3 na 2. 2 atómy železa naľavo, 2 musia byť aj napravo a jeden atóm železa zmenil svoje oxidačné číslo o jednotku a to oxidačné číslo klesalo, čiže tie 2 atómy železa museli prijať 2 elektróny. Aby nám počty prijatých a odovzdaných elektrónov sedeli, tak túto druhú polreakciu musíme prenásobiť 3, no a potom tie koeficienty v tej chemickej reakcii budú 2 pred oxidom vanádnatým, 1 pred oxidom vanadičným, 3 pred oxidom železitým a 3x2 6 pred tým oxidom železnatým. Čiže to by sme mali vybavené Ačko z tej 18. úlohy a v Bčku ideme hľadať limitujúcu zložku tejto chemickej reakcie. Čiže toto by bola rovnica tej našej chemickej reakcie a to, čo sme z toho zadania vedeli, bolo, že sme na túto chemickú reakciu použili 2 g oxidu vanádnatého, čiže hmotnosť oxidu vanádnatého bola 2,00 g a tiež sme na túto chemickú reakciu použili oxid železitý s hmotnosťou 5,75 g. No a v časti B máme teda nájsť limitujúcu zložku tej chemickej reakcie. To, čo doteraz platilo, bolo, že sme do tej chemickej reakcie vždy vedeli nejakú hmotnosť alebo nejakú koncentráciu a objem alebo hmotnosť roztoku a hmotnostný zlomok, ale vždy o nejakej jednej látke, z ktorej sme sa potom odrazili vo výpočte toho rozsahu tej chemickej reakcie. My tu v tejto chvíli máme uvedené dve hmotnosti, máme tu nejaké dva vstupné údaje a teda ideme hľadať tú limitujúcu zložku a to hľadanie limitujúcej zložky, to hľadanie toho rozsahu chemickej reakcie, s ktorou táto chemická reakcia prebehla, sa robí následovným spôsobom. Vypočítame vlastne dva rozsahy chemickej reakcie, jeden vzhľadom na ten oxid vanádnatý a druhý potom vzhľadom na ten oxid železitý a v prípade, ak by sme to mali tých látok viacej a viacej tých vstupných údajov, tak by sme vypočítali rozsah chemickej reakcie vzhľadom na každú z nich. My tu teda máme tieto dva uvedené údaje, no a rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten oxid vanádnatý bude látkové množstvo toho oxidu vanádnatého lomeno absolútna hodnota jeho stoichiometrického koeficienta a za látkové množstvo, keď si dosadíme hmotnosť, lomeno molová hmotnosť oxidu vanádnatého a ten koeficient v menovateli sa len odpíše a vieme si do neho číselne dosadiť, že to je 2,00 gramov lomeno molová hmotnosť toho oxidu vanádnatého, ktorú nájdeme v chemických tabuľkách alebo niekde inde a koeficient toho oxidu vanádnatého je -2 v absolútnej hodnote. Molovú hmotnosť oxidu vanádnatého by sme v chemických tabuľkách nenašli, ale zase niekde inde po internete, keby sme pohľadali, tak nájdeme údaj 66,9409 gramov na mol, 66,9409 gramov na mol a rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten oxid vanádnatý by potom bol 2 deleno 66,9409 deleno 2, čo by nám išlo 0,014 a na 4 platné číslice 9,4. A molov samozrejme, lebo je to rozsah chemickej reakcie. V podstate úplne rovnako zriešime aj rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten oxid železitý. A zase by platilo, že je to hmotnosť toho oxidu železitého, lomeno jeho molová hmotnosť krát koeficient oxidu železitého v absolútnej hodnote. Toto by číselne bolo 5,75 gramov. Molovú hmotnosť zase pohľadáme v chemických tabuľkách a koeficient oxidu železitého je -3 v absolútnej hodnote. V chemických tabuľkách by sme hodnotu molovej hmotnosti oxidu železitého našli, že je 159,688 tisíc gramov na mol, 1,59688, no a ten rozsah chemickej reakcie by nám išiel, že je 5,75 deleno 1,59688 deleno 3 a na 4 platné číslice by to bolo 0,01200 molov. Čiže v tejto chvíli máme vypočítané dva rozsahy chemickej reakcie, jeden vzhľadom na ten oxid vanádnatý, jeden vzhľadom na ten oxid železitý a z týchto výpočtov, ktoré sme tu uskutočnili, vyplýva, že rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten oxid železitý je menší ako rozsah chemickej reakcie vzhľadom na oxid vanádnatý a z toho potom vyplýva, že tou limitujúcou zložkou
tou zložkou, ktorá bude limitovať celý priebeh tejto chemickej reakcie, je tá látka s tým menším rozsahom chemickej reakcie, čiže oxid železitý. Čiže limitujúca zložka je ten oxid železitý a dôvod je tento tu. Lebo rozsah chemickej reakcie vypočítaný vzhľadom na tú jeho hmotnosť je menší ako rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten oxid vanádnatý. Keby sme tu zase mali nejaké 4 reaktanty, 5, 6, neviem koľko, a o všetkých z nich by sme vedeli nejaké údaje, že koľko sa ich na tú chemickú reakciu použilo, tak by sme vyriešili rozsah chemickej reakcie vzhľadom na každú z tých zložiek a tá zložka s tým najmenším rozsahom chemickej reakcie je potom tá limitujúca zložka. V našom prípade ale teda sme mali zložky len dve a teda tá zložka s tým menším rozsahom chemickej reakcie je tou limitujúcou zložkou a to, že je limitujúcou zložkou znamená, že oxid železitý zreaguje úplne, čo je vlastne to isté, ako keby sme povedali, že látkové množstvo oxidu železitého na konci je 0 mólov. Ak oxid železitý je limitujúcou zložkou, tak potom ten oxid vanádnatý limitujúcou zložkou nie je a oxid vanádnatý je potom v nadbytku. No a to znamená, že nezreaguje úplne, áno. No a keďže nezreaguje úplne, tak potom látkové množstvo oxidu vanádnatého na konci tej chemickej reakcie bude nejaké nenulové. A posledná vec, ktorá tu pre nás z tohto vyplýva, že teda rozsah chemickej reakcie, ktorý budeme používať na ďalšie výpočty, je potom rovný rozsahu chemickej reakcie tej limitujúcej zložky. Čiže v našom prípade je to potom rozsah vypočítaný vzhľadom na oxid železitý. Takže to by sme v tejto chvíli mali nájdenú tú limitujúcu zložku, ktorou bol oxid železitý a teda sme si povedali, že ten rozsah chemickej reakcie, s ktorou táto chemická reakcia prebehne, bude teda rovný rozsahu vypočítanému vzhľadom na tú limitujúcu zložku. Čiže toto bude náš rozsah chemickej reakcie. No a teraz v časti C sa nás pýtajú na hmotnosť oxidu vanadičného a oxidu železnatého, ktoré vzniknú pri tejto uvedenej chemickej reakcii. Čiže ak by som išiel počítať hmotnosť oxidu vanadičného MV2O5, tak to jednoducho bude rovné rozsahu chemickej reakcie krát koeficient V2O5 v absolútnej hodnote krát molová hmotnosť V2O5, čo by sa číselne rovnalo 0,01200 molov, to bol ten rozsah chemickej reakcie. Koeficient toho oxidu vanadičného je plus 1 v absolútnej hodnote a molová hmotnosť v gramoch na mol sa pohľadá v chemických tabuľkách, kde by sme našli číslo 181,8800, 181,8800 gramov na mol bola teda tabuľková hodnota molovej hmotnosti pre oxid vanadičný. No a číselne by sa táto hmotnosť rovnala 0,012 krát 1 krát 181,88, čo by bolo 2,18 gramu. Podobne vypočítame aj hmotnosť toho oxidu železnatého, čiže hmotnosť FeO by sa rovnala rozsah chemickej reakcie krát koeficient oxidu železnatého v absolútnej hodnote krát molová hmotnosť oxidu železnatého, čo by číselne bolo 0,1200 molov, koeficient je tam plus 6 v absolútnej hodnote, čo je 6 a molová hmotnosť v gramoch na mol sa zase pohľada v chemických tabuľkách, kde je číslo 71,846 tisícin gramu na mol, 71846 gramov na mol, no a číselná hodnota tej hmotnosti by potom bola 0,012 krát 6 krát 7, 1,846, 5,17 gramu. 5,17 gramu. A teraz pozerám, že tu som jednu nulu zabudol, 0,012 bol ten rozsah. V časti D ideme hľadať hmotnosť nezreagovaného reaktantu, ktorý bol v nadbytku. No a tak ako vyplynulo z tých našich úvah, tak oxid železitý bol limitujúcou zložkou, to znamená, že ten zreagoval úplne. A ten, kto ostal nezreagovaný v tej chemickej reakcii po skončení chemickej reakcie, bol oxid vanádnatý, čiže tým nezreagovaným reaktantom bol oxid vanádnatý a teda na jeho hmotnosť, na hmotnosť nezreagovaného oxidu vanádnatého sa nás vlastne pýtajú v tej časti D. Pre hmotnosť nezreagovaného oxidu vanádnatého bude samozrejme platiť, že je to hmotnosť toho oxidu vanádnatého, ktorý sme tam mali na začiatku chemickej reakcie, to sme vedeli zo zadania,
mínus hmotnosť toho oxidu vanádnatého, ktorý vlastne zreagoval tej chemickej reakcii. Pre hmotnosť toho oxidu vanádnatého, ktorý zreagoval v chemickej reakcii, bude platiť, že je to rozsah chemickej reakcie krát koeficient oxidu vanádnatého krát molová hmotnosť toho oxidu vanádnatého. No a ten rozsah chemickej reakcie, ktorý použijeme na výpočet hmotnosti zreagovaného oxidu vanádnatého, bude vlastne rovný tomu rozsahu oxidu železitého. Na toto si dávajte veľký pozor, že ten rozsah pri výpočte tej zreagovanej časti je vlastne rovný rozsahu tej limitujúcej zložky. Keby sme si tento výraz pre hmotnosť zreagovaného oxidu vanádnatého dosadili tu na o jeden riadok vyššie, tak z tohto nám potom vlastne vyplynie, že hmotnosť toho oxidu vanádnatého, ktorý nezreagoval v tej chemickej reakcii, bude rovná teda hmotnosti na začiatku mínus rozsah chemickej reakcie krát koeficient v absolútnej hodnote krát molová hmotnosť oxidu vanádnatého. Číselne, keby sme si tu dosadili, tak by to bolo 2,00 gramov mínus 0,01200 molov. Koeficient oxidu vanádnatého bol mínus 2 v absolútnej hodnote a molovú hmotnosť v gramoch na mol sme našli aj pred malou chvíľou, že je 66,9409 gramov na mol. Ak by som si vypočítal len ten druhý súčin 0,012 krát 2 krát 66,9409, tak vlastne 1,61 gramov, keď to zaokrúhlim na triplatné číslice toho oxidu vanádnatého zreagovalo a 2 mínus toto číslo nám ide 0,39 gramov, to je hmotnosť toho oxidu vanádnatého, ktorý vlastne v tej chemickej reakcii nezreagoval, čiže 0,39 gramov oxidu vanádnatého nezreagovalo v tej chemickej reakcii. V úlohe číslo 19 máme povedané, že reakciou titánu s kyselinou dusičnou a kyselinou chlorovodíkovou vzniká chlorid titaničitý, oxid dusnatý a voda. Vieme, že na túto chemickú reakciu sme použili takéto množstvo titánu a takýto objem roztoku kyseliny dusičnej s takouto koncentráciou a máme tam vypočítať zase nejaké veci, ku ktorým sa dostaneme o malú chvíľku, ale zase začneme najskôr tým, že si zapíšeme tú rovnicu chemickej reakcie, ktorá nám tu prebiehala. Čiže nám reagoval titán s roztokom kyseliny dusičnej a s kyselinou chlorovodíkovou, čo je vodný roztok chlorovodíka. A touto chemickou reakciou nám vznikal chlorid titaničitý, TiCl4 aqua, vznikal nám oxid dusnatý a vznikala nám voda. Na to, aby sme z tejto chemickej rovnice na základe tejto chemickej reakcie mohli čokoľvek spočítať, tak zase najskôr potrebujeme vypočítať koeficienty v rovnici tejto chemickej reakcie. Čiže ten, kto tu menil svoje oxidačné číslo, bol atom titánu určite z 0 na 4. A menil tu oxidačné číslo atom dusíka z 5 na 2. Atómy kyslíka mali oxidačné číslo minus 2 všade, atómy vodíka plus 1 všade, atómy chlóru minus 1 všade. A to sú vlastne všetky atómy, ktoré tu v tej chemickej rovnici vystupujú. Čiže tieto dva atómy, atómy titánu a dusíka, menili svoje oxidačné stavy. Atóm titánu teda menil svoje oxidačné číslo z 0 na 4 a pri tomto deji musel odovzdať 4 elektróny a atóm dusíka menil svoje oxidačné číslo z 5 na 2 a pri tomto deji musel 3 elektróny prijať. Ak tie polreakcie prenásobíme túto trojkou a túto štvorkou, tak 12 elektrónov príjmeme aj odovzdáme a teda pred titán pôjde koeficient 3, takisto pred ten chlorid titaničitý a pred kyselinu dusičnú a oxid dusnatý pôjdu štvorky ako koeficienty. Na tej pravej strane máme 3x4 12 atomov chlóru, čiže 12 pred tú kyselinu chlorovodíkovú a 12 a 4 16 atomov vodíka upracujeme do 8 molekúl vody. To, čo sme ešte nebilancovali, sú atómy kyslíka, 4x3 12 atomov kyslíka naľavo, 4 a 8 12 atomov kyslíka aj napravo. Čiže toto je rovnica chemickej reakcie, ktorá nám tu prebiehala. A to, čo z toho zadania vieme, je, že nám reagovalo 12,1 gramu titánu, čiže hmotnosť titánu je 12,1 gramov. Vieme, že objem roztoku kyseliny dusičnej, ktorú sme na túto chemickú reakciu použili, bol 25,5 cm3 a vieme, že koncentrácia tej kyseliny dusičnej bola 6,97 molov na decimeter kubický. To, čo máme vypočítať, je objem oxidu dusnatého, ktorý sa pri tejto chemickej reakcii uvoľnil, čiže tento objem tu budeme počítať, ak vieme, že teplota bola 27 stupňov Celzia a tlak bol 102
kilopascalu, to je vlastne v Ačku. V Bčku budeme počítať hmotnostný zlomok chloridu titaničitého. Ak vieme, že hmotnosť roztoku po reakcii bola 83,3 gramov a v Cčku máme spočítať hmotnosť titánu, ktorý nezreagoval. Čiže hmotnosť titánu nezreagovaného nás bude zaujímať v časti C. Ak chcem vypočítať napríklad ten objem toho oxidu dusnatého, ale čokoľvek iné, v podstate z tejto rovnice chemickej reakcie, tak musíme zistiť rozsah chemickej reakcie. To, čo sme z toho zadania vedeli, bola hmotnosť titánu a množstvo tej kyseliny dusičnej, ktorú sme na tú chemickú reakciu použili. A z týchto dvoch údajov by sme teda vedeli vyriešiť jeden rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten titán, druhý rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tú kyselinu dusičnú a z toho by sme potom hľadali tú limitujúcu zložku. My sa tomu hľadaniu tej limitujúcej zložky v podstate vieme vyhnúť vďaka tej otázke v Cčku. Čiže titán nezreagoval úplne, pýtajú sa nás na hmotnosť toho nezreagovaného titánu. A z toho pre nás vyplýva, že v podstate tá kyselina dusičná by mala zreagovať úplne. Skúsme sa tváriť, že sme si to C nevšimli a urobme to riešenie normálne poctivo aj s hľadaním limitujúcej zložky, ako by sa malo, aj keď teda asi by sa tomu hľadaniu tej limitujúcej zložky dalo v tomto prípade vyhnúť. Čiže sme si ukazovali, že to hľadanie tej limitujúcej zložky sa robí tak, že sa urobí rozsah chemickej reakcie vzhľadom na jeden reaktant, vzhľadom na titán a keďže vieme hmotnosť toho titánu, tak zase pre ten rozsah chemické reakcie by platilo, že je to látkové množstvo lomeno absolútna hodnota koeficientu a za to látkové množstvo, keď si dosadíme podiel hmotnosti a molovej hmotnosti a tú absolútnu hodnotu stoichiometrického koeficientu v menovateľu len odpíšeme, tak dostaneme takýto výraz, do ktorého keď si dosadíme, tak to bude 12,1 gramov lomeno molová hmotnosť titánu v gramoch na mol a stoichiometrický koeficient titánu bol -3 v absolútnej hodnote, tak sme si vyriešili tú rovnicu tej chemickej reakcie. Molová hmotnosť titánu uvedená v chemických tabuľkách je 47,867 tisícin gramov na mol, 47,867 tisícin gramov na mol, no a rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten titán by nám potom vyšiel, že je 12,1 deleno 47,867 deleno 3 a to by nám vyšlo teda 0,08426 a tak ďalej na 4 platné číslice, čiže 0,08426 mólov. 0,08426 mólov je teda rozsah chemickej reakcie vzhľadom na titán. No a rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tú kyselinu dusičnú bude tiež látkové množstvo kyseliny dusičnej lomeno absolútna hodnota jej koeficientu a za látkové množstvo do čitateľa si dosadíme súčin objemu a koncentrácie, keďže to boli tie údaje, ktoré sme z toho zadania vedeli. Čiže koncentrácia kyseliny krát objem jej roztoku nám dá látkové množstvo kyseliny a keď toto látkové množstvo podelíme absolútnou hodnotou stoichiometrického koeficienta, tak vypočítame rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tú kyselinu dusičnú, čo by sa rovnalo 6,97 mólov na decimeter kubický. 25,5 cm kubického je 25,5 krát 10 na minus 3 decimetrov kubických a koeficient kyseliny dusičnej sme si našli, že je -4 v absolútnej hodnote. Číselná hodnota toho rozsahu chemickej reakcie by teda bola 6,97 krát 25,5 krát 10 na minus 3 deleno 4, čo by sa rovnalo 0,0444 a za touto trojkou je trojka, čiže 0,04443 mólov. Z tohto tu nám teda naozaj vyšlo, že tou limitujúcou zložkou je tá kyselina dusičná, a teda, že ten titán tam ostane nezreagovaný. Čiže tento rozsah tuná bude vlastne rovný rozsahu tej chemickej reakcie, s ktorým nám táto chemická reakcia prebehla. Čiže s touto hodnotou rozsahu chemickej reakcie budeme v ďalšej časti tejto úlohy počítať. V časti A teda chceme spočítať objem oxidu dusnatého, ktorý sa pri tejto chemickej reakcii uvoľní pri takejto teplote a takomto tlaku, čo vám asi už aj automaticky implikuje, že to bude výpočet na stavovú rovnicu ideálneho plynu. Čiže pre objem toho oxidu dusnatého zo stavovej rovnice bude platiť, že je to látkové množstvo oxidu dusnatého krát molová plynová konštanta krát teplota lomeno tlak. A za látkové množstvo, keď si tam dosadíme súčin rozsahu chemickej reakcie a
stoichiometrického koeficienta oxidu dusnatého v absolútnej hodnote a tú molovú plynovú konštantu, teplotu a tlak len odpíšeme, tak vlastne dostaneme tento výraz, do ktorého ideme dosadzovať. Čiže toto by sa rovnalo 0,04443 molov, to je rozsah chemickej reakcie. Koeficient toho oxidu dusnatého je plus 4 v absolútnej hodnote, čiže 4. 8,3145 joulov na Kelvin na mol je hodnota molovej plynovej konštanty aj s jednotkou. Tých 27 stupňov Celzia, keď premeníme na Kelviny, tak je to 273,15 plus 27. 273 a 7 je 280 a 20 je 300,15 kelvinov a tlak je 102,1 kPa, čo je 102,1 krát 10 na 3 paskalov. Kelvin s Kelvinom na minus prvú sa vykráti, mol na minus prvú s molom a joule lomeno pascal nám dá meter kubický, v ktorých nám teda vyjde objem toho oxidu dusnatého. No a číselne by to bolo 0,0443 krát 4 krát 8,3145 krát 300,15 deleno 102,1 krát 10 na 3. Čiže to by bolo takéto číslo, ktoré zaokrúhlime na 3 platné číslice 4,34 krát 10 na minus 3 metrov kubických. 4,34 krát 10 na minus 3 metrov kubických, čo je 4,34 decimetrov kubických. Čiže to by sme mali vyriešené Ačko. V Bčku sa nás pýtajú na hmotnostný zlomok chloridu titaničitého v tom roztoku po chemickej reakcii. Pre hmotnostný zlomok akejkoľvek látky platí, že je to podiel hmotnosti tej látky a hmotnosti celého roztoku, čiže aj pre ten hmotnostný zlomok toho chloridu titaničitého by platilo, že je to hmotnosť chloridu titaničitého lomeno hmotnosť celého roztoku chloridu titaničitého. Tú hmotnosť roztoku do menovateľa sme mali povedanú v zadaní a hmotnosť toho čistého chloridu titaničitého, ktorý vznikne touto chemickou reakciou, bude rozsah krát koeficient TiCl4 v absolútnej hodnote krát molová hmotnosť TiCl4 lomeno hmotnosť toho celého roztoku, ktorú teda ešte raz vieme zo zadania. Toto by sa potom číselne rovnalo, že je to 0,04443 molov. Koeficient toho chloridu titaničitého je plus 3 v absolútnej hodnote. A molovú hmotnosť pohľadáme v chemických tabulkách, kde by sme našli údaj 189,679 gramov na mol, 1,89679 gramov na mol a hmotnosť toho roztoku chloridu titaničitého sme vedeli zo zadania, že bola 83,3 gramov. Pre ten hmotnostný zlomok by sme potom dostali, že je to 0,04443 krát 3 krát 189,679. Keby ste si vypočítali samostatne len ten čítateľ, tak hmotnosť toho čistého chloridu titaničitého, ktorý nám vznikne touto chemickou reakciou, by bola 25,28 gramov. No a túto hmotnosť, keď vydelíme 83,3, tak nám ide hmotnostný zlomok toho chloridu, že je 0,304. V časti C ideme počítať hmotnosť toho nezreagovaného titánu a pre tú hmotnosť toho titánu, ktorý nezreagoval v tej chemickej reakcii, bude samozrejme platiť, že je to hmotnosť titánu na začiatku chemickej reakcie mínus hmotnosť toho titánu, ktorý v tej chemickej reakcii zreagoval. No a tú hmotnosť titánu na začiatku sme vedeli, mínus, a hmotnosť toho zreagovaného titánu bude samozrejme rozsah chemickej reakcie krát koeficient titánu krát molová hmotnosť titánu, ale s tým, že tento rozsah, ktorý tu vlastne budeme dosadzovať, je rozsah vzhľadom na tú kyselinu dusičnú, na tú limitujúcu zložku, nie ten rozsah, ktorý sme vypočítali vzhľadom na titán. Poďme tu dosadiť do tohto, čiže toto by sa rovnalo tých 12,1 gramov titánu, ktorú sme mali teda na začiatku, mínus 0,04443 molov. Koeficient titánu v tej chemickej reakcii nám vyšiel, že je mínus 3 v absolútnej hodnote a molovú hmotnosť titánu sme si už našli v chemických tabulkách, že je 47,867 gramov na mol. No a hmotnosť toho nezreagovaného titánu by teda bola 12,1 minus 0,04443 krát 3 krát 47,867, čo by sa rovnalo 5,7 gramov. 5,7 gramu na 1 desatinné miesto, lebo na 1 desatinné miesto sme vedeli aj tú hmotnosť toho titánu na začiatku tej chemickej reakcie. V úlohe číslo 20 budeme zmiešavať roztok oxóniových katiónov s roztokom hydroxidových aniónov.
No a to, čo isto mnohí viete, je, že oxóniové katióny reagujú spolu s hydroxidovými aniónmi tak, že produktom tejto chemickej reakcie je voda. 2 atómy kyslíka máme naľavo, čiže 2 atómy kyslíka potrebujeme aj napravo, 3 plus 1 sú 4 atómy vodíka naľavo, 4 máme aj napravo a teda tie koeficienty katiónov a aniónov musia byť jednotkové. To, že musia byť jednotkové, respektíve, že musia byť rovnaké, vyplýva aj z nábojovej bilancie, pretože tie jóny majú rovnaký náboj v absolútnej hodnote. Jeden má náboj 1 plus, druhý má náboj 1 mínus a teda pokiaľ nám má vznikať neutrálna voda, tak potom množstvo tých katiónov a množstvo tých aniónov musí byť rovnaké, aby teda platil zákon zachovania náboja. To, čo z toho zadania vieme, je, že 200 cm kubických roztoku tých oxóniových katiónov s takouto koncentráciou oxóniových katiónov sme mali, čiže V1, ak to označím, objem prvého roztoku bol 200 cm kubických a pH toho prvého roztoku bolo 1,50. No a tento roztok oxóniových katiónov sme teda zmiešavali s roztokom hydroxidových aniónov, o ktorom vieme, že jeho objem bol V2 150 cm kubických a koncentrácia hydroxidových aniónov v tom druhom roztoku POH2 bola 2,50. To, čo sa od nás chce, je, aby sme vypočítali koncentráciu oxóniových katiónov a hydroxidových aniónov pH a POH v tom vzniknutom roztoku, čiže nejaké POH finálne a pH finálne máme spočítať. Pokiaľ by sme zmiešali stoichiometrické množstva tých oxóniových katiónov a tých hydroxidových aniónov, tak by vznikla len voda a pH čistej vody aj POH čistej vody je 7. S pomerne veľkou pravdepodobnosťou, ale teda niektorého z tých jónov tam bude nadbytok pri tej chemickej reakcii a teda v tom výslednom roztoku nedostaneme len čistú vodu, ale bude tam v tej vode prítomné aj nejaké množstvo nezreagovaných jónov a potom to pH a POH bude odlišné od 7. Čiže začneme zase tak, že z tých známych údajov si spočítame jeden druhý rozsah chemickej reakcie a nájdeme limitujúcu zložku. Čiže keby som išiel počítať ten rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tie oxóniové katióny, tak pre rozsah vzhľadom na tie oxóniové katióny by zase platilo, že je to látkové množstvo oxóniových katiónov lomeno ich koeficient a za látkové množstvo si vieme dosadiť koncentráciu oxóniových katiónov krát objem roztoku tých oxóniových katiónov, čo je vlastne objem toho prvého roztoku V1, lomeno koeficient oxóniových katiónov v absolútnej hodnote. Objem vieme, koeficient vieme a tú koncentráciu tých oxóniových katiónov máme tak mierne zakamuflovanú pomocou tej hodnoty pH, čiže z tejto prvej hodnoty pH 1 rovnej 1,50 vyplýva, že je to vlastne záporný dekadický logaritmus relatívnej koncentrácie oxónových katiónov v tom prvom roztoku. Z tohto potom platí, že relatívna koncentrácia oxónových katiónov v tom prvom roztoku nie je nič iné než 10 na minus pH toho prvého roztoku, čo je 10 na minus 1,50. Čiže 10 na minus 1,50 by sa rovnalo 0,0316 0,0316 a dávame to na 3 platné číslice, lebo ten logaritmus, to pH sme vedeli na 2 desatinné miesta. Čiže tu asi dávajte pozor na to zaokrúhľovanie, tu sa miešajú desatinné miesta s platnými číslicami, 2 desatinné miesta v pH v tom logaritme, ale 2 plus 1 platné číslo navyše v tom výsledku. Čiže toto máme spočítanú relatívnu koncentráciu tých oxónových katiónov, no a pre koncentráciu látkového množstva oxónových katiónov by platilo, že je to jednoducho relatívna koncentrácia tých oxónových katiónov krát štandardná koncentrácia, ktorej hodnota je 1 mol na decimeter kubický, čiže vlastne číselná hodnota tej relatívnej koncentrácie sa tým nezmení, akorát nám tam pribudne tá jednotka mol na decimeter kubický a bolo by to 0,0316 molov na decimeter kubický. Ak máme teda spočítanú koncentráciu oxónových katiónov v tom prvom roztoku, tak môžeme ísť dopočítať aj ten rozsah chemickej reakcie a ten by sa potom číselne rovnal, že je 0,0316 molov na decimeter kubický. Objem toho prvého roztoku bol 200 cm kubických, čo je 0,200 decimetrov kubických, lomeno a koeficient bol minus 1 v absolútnej hodnote. Čiže to je vlastne toto číslo krát objem 0,2, čo by bolo 6,32 krát 10 na minus 3. V podstate úplne rovnako spočítame aj ten rozsah chemickej reakcie vzhľadom na hydroxidové anióny.
čiže XiOH minus by sa rovnalo koncentrácia tých hydroxidových aniónov v druhom roztoku krát objem toho druhého roztoku lomeno koeficient hydroxidových aniónov v tej chemickej reakcii. No a zase objem vieme zo zadania, koeficient sme si našli, že je minus 1, potrebujeme túto koncentráciu a to, čo vieme z toho zadania, je hodnota POH, čiže z tej hodnoty POH2, ktorá bola 2,50 a je to vlastne záporný dekadický logaritmus z relatívnej koncentrácie hydroxidových aniónov, by platilo, že relatívna koncentrácia v tom druhom roztoku hydroxidových aniónov by bola 10 na minus POH toho druhého roztoku. To by bolo 10 na minus 2,50. To je 3,16 krát 10 na minus tretiu. Čiže toto je relatívna koncentrácia, no ale z toho potom naozaj vyplýva, že koncentrácia hydroxidových aniónov v tom druhom roztoku by bola jednoducho 3,16 krát 10 na minus tretiu molov na decimeter kubický. Potom ten rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tie hydroxidové anióny by bol 3,16 krát 10 na minus tretiu molov na decimeter kubický krát objem toho druhého roztoku 0,150 decimetrov kubických lomeno minus 1 v absolútnej hodnote. No a toto číslo by sa teda rovnalo tejto koncentrácii krát 0,150, čo by bolo 4,74 krát 10 na minus štvrtú. A molov samozrejme. Čiže sme si vypočítali tieto dva rozsahy chemickej reakcie, jeden vzhľadom na tie oxoniové katióny, druhý vzhľadom na tie hydroxidové anióny. No a z tohto pre nás vyplýva, že keďže ten rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tie hydroxidové anióny je menší ako rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tie oxoniové katióny, tak potom tie hydroxidové anióny zreagovali úplne. Čiže oni sú tou limitujúcou zložkou tej chemickej reakcie a oxoniové katióny sú v nadbytku. Inými slovami, ten roztok po zmiešaní tých dvoch roztokov musí byť kyslý, čiže jeho pH musí byť menšie ako 7. Ak chceme vypočítať pH roztoku po skončení tej chemickej reakcie, tak vlastne na to potrebujeme koncentráciu tých oxónových katiónov v tom roztoku po skončení tej chemickej reakcie. Čiže to, čo potrebujeme spočítať, je koncentrácia oxóniových katiónov v tom výslednom roztoku, bez indexu to píšem, a pre tú koncentráciu tých oxóniových katiónov po skončení tej chemickej reakcie bude platiť, že je to látkové množstvo oxóniových katiónov vlastne na konci tej chemickej reakcie lomeno objem toho výsledného roztoku veštiarkov. Pre látkové množstvo oxóniových katiónov na konci tej chemickej reakcie bude platiť, že je to látkové množstvo oxóniových katiónov na začiatku chemickej reakcie mínus látkové množstvo oxóniových katiónov, ktoré zreagovali s tými hydroxidovými aniónmi. Pre to látkové množstvo na začiatku bude platiť, že je to koncentrácia tých oxóniových katiónov na začiatku krát objem toho počiatočného roztoku tých oxóniových katiónov, čiže C krát V, to počiatočné, to nám dá vlastne to počiatočné látkové množstvo tých oxóniových katiónov a zreagované látkové množstvo bude rozsah chemickej reakcie tej limitujúcej zložky krát koeficient oxóniových katiónov v tej chemickej reakcii v absolútnej hodnote. Toto by sa potom rovnalo, že je tých vypočítaných 0,0316 molov na decimeter kubický krát objem roztoku bol 0,200 decimetrov kubických mínus 4,74 krát 10 na minus štvrtú molov bol ten rozsah tej limitujúcej zložky a koeficient tých oxónových katiónov je tam minus 1. Čiže 0,0316 krát 0,2 minus 4,74 krát 10 na minus štvrtú sa bude rovnať 5,85 krát 10 na minus tretiu. Čiže toto bude 5,85 krát 10 na minus tretiu molov. Ja by som tu len upozornil na jednu vec, že keby ste si tu na tie súčiny nejak rozkúskovali, tak tento prvý súčin tu na ktorý máte, tak jeho číselná hodnota, keď sa pozriete na ten výraz pre tie rozsahy chemickej reakcie vzhľadom na tie katióny a anióny, je vlastne rovný rozsahu chemickej reakcie vzhľadom na tie oxóniové katióny. A toto tu na, aj po vynásobení s tou minus jednotkou, je rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tie hydroxidové anióny. Čiže toto číslo tu na, ktoré sme vypočítali, sa
rovná akože rozdielu tých dvoch rozsahov chemickej reakcie, ale toto platí jedine vtedy, pokiaľ stoichiometrický koeficient tej častice, ktorej nezreagované látkové množstvo počítame, je jednotkový. Ak by ten koeficient tej látky, ktorá nezreagovala, nebol jednotkový, tak potom sa toto musí vynásobiť tým príslušným stoichiometrickým koeficientom v absolútnej hodnote a na toto často zabudáte a potom vlastne vypočítate blbosť, keď urobíte len ten rozdiel tých dvoch rozsahov chemickej reakcie. Dobre, každopádne máme zriešené látkové množstvo, to je čitateľ, ktorý sme tu potrebovali vypočítať, no a ešte nám ostáva ten výsledný objem toho roztoku do menovateľa, no ale pre nebude platiť nič iné, než to, že je to objem toho prvého roztoku plus objem toho druhého roztoku. Keď zlejem tie dva roztoky, tak objem toho výsledného roztoku bude súčtom objemov tých dvoch roztokov približne a teda pokiaľ predpokladáme, že platí aditivita objemov, tak to platiť bude. Čiže objem toho prvého roztoku bol 200 cm3, objem toho druhého roztoku bol 150 cm3, no a ich súčtom dostaneme, že výsledný objem toho roztoku bude 350 cm3. Čiže tento objem budeme potrebovať do menovateľa. Látkové množstvo do čitateľa sme si vypočítali a môžeme ísť spočítať tú výslednú koncentráciu tých oxónových katiónov. Čiže toto by sa číselne rovnalo, že je 5,85 krát 10 na minus 3 molov lomeno 0,350 decimetrov kubických. 5,85 krát 10 na minus 3 deleno 0,35 by sa rovnalo 0,0167. 0,0167 molov na decimeter kubický by teda bola výsledná koncentrácia tých oxónových katiónov v tom roztoku po zmiešaní. Ak koncentrácia oxónových katiónov v tom roztoku po zmiešaní bola takáto, tak potom relatívna koncentrácia oxónových katiónov v tom roztoku po zmiešaní bude jednoducho tých 0,0167 bez tej jednotky mol na decimeter kubický. Relatívna koncentrácia je číselne rovná koncentrácii látkového množstva, akurát nemá tú jednotku mol na decimeter kubický. No a z tohto pre nás potom vyplynie, že pH bude záporný dekadický logaritmus z tej relatívnej koncentrácie oxónových katiónov, čo by bol teda záporný dekadický logaritmus z toho čísla 0,0167 a číselne by sa to rovnalo mínus logaritmus 0,0167 a to by bolo 1,78. To pH zaokrúhľujem nie na 3 platné číslice, ale na 2 desatinné miesta, lebo toto som vedel na 3 platné číslice, ale s jedným pridaným platným číslom. Čiže koľko platných číslic mám tu tak na toľko desatinných miest by som mal zaokrúhliť ten výsledok, ale tým, že toto bol medzivýsledok a mal som tam jedno platné číslo pridané, tak o jedno desatinné miesto menej to zaokrúhlim. Čiže 1,78 je to pH a pOH by bolo 14 minus toto číslo, to isto mnohí viete, čiže 12,22 potom. Pre pOH by platilo, že je to 14 minus pH, pretože pH plus pOH sa musí rovnať 14 a to by bolo teda tých 14 minus 1,78 a to sme si ukázali, že je 12,22. V úlohe číslo 21 sme zmiešavali roztok, v ktorom bol rozpustený hydroxid bárnatý s roztokom, ktorý obsahoval oxóniové katióny s nejakou koncentráciou. Čiže tá chemická reakcia, ktorá nám tu prebiehala, bola chemická reakcia medzi rozpusteným hydroxidom bárnatým a oxóniovými katiónmi. No a touto chemickou reakciou nám budú vznikať bárnaté katióny a voda. Keby tu neboli oxónové katióny a napríklad kyselina chlorovodíková, tak hydroxid plus kyselina dá vodu a sol. No a tým, že tu na tie anióny nemáme, tak z tej soli nám ostane vlastne len ten bárnatý katión. Čo sa tých koeficientov týka, tak ak máme mať bárnaté katióny s nábojom 2+, tak musíme mať aj 2 oxónové katióny, aby to nábojovo bolo vybilancované. No a máme tu 2 atómy kyslíka aj tu na, čiže spolu 4 atómy kyslíka naľavo. Tým pádom 4 sa pýta pred tú vodu. 2x3 je 6 a 2 je 8 atómov vodíka, to nám sedí a teda tu na nám ostávajú jednotkové koeficienty. To, čo vieme z toho zadania je, že objem roztoku hydroxidu bárnatého, nejaký V1, keby som ho označil, bol 250 cm3 a že v tomto roztoku boli rozpustené 2 gramy toho hydroxidu bárnatého, čiže hmotnosť toho hydroxidu bola 2,00 gramov. Vieme, že tento roztok sme zmiešali s
druhým roztokom, ktorého objem bol tiež 250 cm3 a koncentrácia tých oxónových kationov v tom druhom roztoku pH 2 bola 2,00. Máme vypočítať koncentráciu oxónových kationov a hydroxidových aniónov v tom vzniknutom roztoku, ak teda bude platiť aditivita objemov, čiže pH výsledné a pOH výsledné nás bude zaujímať. Ak teda platí, že objem toho výsledného roztoku je V1 plus V2 jednoducho, to je tá aditivita objemov. Kým sa dostaneme k tomu finálnemu pH a pOH, tak zase musíme najskôr nájsť tú limitujúcu zložku tejto chemickej reakcie, čiže ideme počítať rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten hydroxid barnatý. No a to, čo o ňom vieme, je hmotnosť toho hydroxidu. No si dávajte pozor, že je 250 cm3, v ktorom boli rozpustené 2 g hydroxidu, tak tieto 2 g to nie je nejaká hmotnosť toho roztoku, ale je to hmotnosť tej čistej látky. No a teda tie 2 g zodpovedajú 2 g čistého hydroxidu barnatého, takže môžeme z toho rovno počítať rozsah chemickej reakcie ako podiel hmotnosti toho hydroxidu lomeno molová hmotnosť hydroxidu krát jeho koeficient. Čiže ten rozsah chemickej reakcie by sa rovnal 2,00 gramov lomeno molová hmotnosť hydroxidu barnatého uvedená v chemických tabuľkách je 171,342 tisíc gramu na mol, 1,71342 gramov na mol, no a koeficient je tam -1 v absolútnej hodnote, to vidíme vlastne z tej chemickej reakcie. Čiže toto číslo by sa rovnalo 2 deleno 171,342 a to by bolo 0,01167, keď tu dáme na 4 platné číslice. 0,01167 molov. Rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tie oxóniové katióny by bol zase koncentrácia tých oxóniových katiónov v tom druhom roztoku krát objem toho druhého roztoku lomeno koeficient oxóniových katiónov v tej chemickej reakcii. Čiže z tej hodnoty pH 2 nám vlastne vyplynie, že relatívna koncentrácia oxóniových katiónov v tom druhom roztoku bude 10 na mínus pH 2, čo by bolo 10 na mínus 2,00 a to by sa rovnalo 1,00 krát 10 na minus druhú bez tej jednotky, lebo je to relatívna koncentrácia, ale z toho potom naozaj vyplýva, že tá koncentrácia oxóniových katiónov v tom druhom roztoku je 1,00 krát 10 na minus druhú molov na decimeter kubický. Čiže koncentráciu máme 1,00 krát 10 na minus druhú molov na decimeter kubický. Objem toho druhého roztoku je 0,250 decimetrov kubických lomeno a koeficient je tam -2 v absolútnej hodnote. Toto v podstate zvládame aj bez kalkulačky. 250 deleno 2 je 125, čiže 0,125 krát 10 na minus druhú nám vyjde 0,00125, respektíve ak chcete tak 1,25 krát 10 na minus tretiu a bude to v moloch. Samozrejme, lebo je to rozsah chemickej reakcie. Z tohto vidíme, že ten rozsah vzhľadom na tie oxónové katióny je skoro 10 krát menší ako rozsah vzhľadom na ten hydroxid barnatý. No a z tohto teda pre nás vyplynie, že tie oxónové katióny sú tou limitujúcou zložkou. Tie zreagujú teda úplne. No a v nadbytku je tam hydroxid barnatý. No a keďže v nadbytku je hydroxid, tak potom z toho pre nás vyplynie, že pH toho výsledného roztoku bude väčšie ako 7, lebo je tam v nadbytku hydroxid. Čiže to, čo teraz potrebujeme, je spočítať vlastne látkové množstvo toho nezreagovaného hydroxidu barnatého. Čiže pre látkové množstvo toho hydroxidu barnatého, ktorý nezreagoval v tej chemickej reakcii, bude platiť, že je to látkové množstvo toho hydroxidu na začiatku mínus to látkové množstvo hydroxidu barnatého, ktoré zreagovalo v tej chemickej reakcii. To, čo sme z toho zadania vedeli, bola hmotnosť hydroxidu barnatého, čiže z podielu hmotnosti
a molovej hmotnosti hydroxidu vlastne získame to počiatočné látkové množstvo a preto zreagované látkové množstvo bude platiť, že je to rozsah chemickej reakcie tej limitujúcej zložky, čiže tento druhý rozsah bude tým rozsahom, ktorý nás bude zaujímať, krát koeficient hydroxidu barnatého v absolútnej hodnote. Čiže toto by bolo 2,00 gramov lomeno. Tú molovú hmotnosť sme v gramoch na mol našli v chemických tabuľkách aj pred malou chvíľou a bola 171,342 gramov na mol mínus 0,00125 mólov a koeficient toho hydroxidu bol mínus 1 v absolútnej hodnote. Čiže látkové množstvo toho nezreagovaného hydroxidu by bolo 2 deleno 171,342, to je to počiatočné látkové množstvo minus 0,00125. To by nám vyšlo 0,0104 mólov. 0,0104 mólov hydroxidu barnatého nezreagovalo. Asi by som to tu možno ani nemusel písať, ale teda rozpustením 1 molu hydroxidu barnatého vo vode nám vzniknú barnaté katióny 1 mol a 2 moly hydroxidových aniónov, lebo BaOH dvakrát tam máme. Čiže ak nám nezreagovalo takéto látkové množstvo toho hydroxidu barnatého, tak z toho pre nás potom vyplýva, že látkové množstvo nezreagovaných hydroxidových aniónov bude skrátka dvakrát väčšie, lebo z 1 molu nezreagovaného hydroxidu sa uvoľnia 2 moly tých hydroxidových aniónov. Čiže by to bolo dvakrát látkové množstvo hydroxidu barnatého, ktorý nezreagoval. A to by teda bolo 2 x 0,0104 mólov, čo by bolo 0,0208 mólov nezreagovaných hydroxidových aniónov. No a aby sme vypočítali pH a pOH v tom výslednom roztoku, tak vlastne potrebujeme na to koncentráciu tých hydroxidových aniónov v tom výslednom roztoku. No a pre tú koncentráciu bude samozrejme platiť, že je to látkové množstvo tých nezreagovaných hydroxidových aniónov lomeno objem toho výsledného roztoku. Látkové množstvo sme si vypočítali, že je 0,0208 mólov. No a výsledný objem bude skrátka tých 250 cm3 jedného roztoku plus 250 cm3 druhého roztoku, čiže 500 cm3 výsledného roztoku, čiže 0,500 dm3. Čiže tých 0,0208, keď vydelíme číslom 0,5, tak nám ide 0,0416 molov na decimeter kubický, že bola koncentrácia tých hydroxidových aniónov v tom výslednom roztoku. 0,0416 molov na decimeter kubický. No a z tohto potom vyplýva, že relatívna koncentrácia tých hydroxidových aniónov C relatívne v tom výslednom roztoku bude skrátka 0,0416 zase bez tej jednotky mol na decimeter kubický. A z tohto čísla vyplýva, že pOH, dávajte si pozor, lebo viem koncentráciu hydroxidových aniónov, z tohto vyplýva, že pOH bude záporný dekadický logaritmus z tejto relatívnej koncentrácie, čo by bol mínus logaritmus z čísla 0,0416. Mínus logaritmus z tohto čísla, a to je 1,38. Už aj v tej úlohe predtým sme sa dohodli, že súčet pH a pOH je 14, čiže pre hodnotu pH potom bude platiť, že je to 14 minus pOH, čiže to by bolo 14 minus tých 1,38, čo by sa rovnalo 14 minus 1 je 13, minus 30 je 12,70, minus 8, 12,62. Na tomto výpočte v podstate nebolo nič nové, to jediné kľúčové, také iné, čo si tu treba uvedomiť, je tento prepočet toho látkového množstva nezreagovaného hydroxidu barnatého na látkové množstvo hydroxidových aniónov, a teda vyplýva to z toho, že ten jeden hydroxid barnatý obsahuje dva tie hydroxidové anióny. V úlohe číslo 22 budeme do roztoku síranu mednatého, ktorého hmotnosť sme poznali a poznali sme aj hmotnostný zlomok síranu mednatého v tomto roztoku, pridávali práškový zinok so známou hmotnosťou a budeme tam zase počítať potom nejaké veci, ale začneme tak ako vždy tým, že si zapíšeme rovnicu tej chemickej reakcie. Čiže do roztoku síranu mednatého sme pridali tuhý práškový zinok.
No a touto chemickou reakciou medzi neušľachtilým kovom a roztokom soli ušľachtilého kovu vzniká sol toho neušľachtilého kovu, čiže síran zinočnatý, a vylúči sa čistý, tuhý, ten ušľachtilejší kov. Tomuto deju sa vo všeobecnosti hovorí cementácia a v tomto prípade by to bola cementácia medi. Koeficienty v rovnici tejto chemickej reakcie sú strašne ľahké, lebo je to samá jednotka. Tam v podstate dojde k nahradeniu atomu medi atomami zinku v tom sírane mednatom. To, čo vieme zo zadania, je teda hmotnosť roztoku toho síranu mednatého na začiatku, čiže hmotnosť roztoku síranu mednatého na začiatku tej chemickej reakcie bola 100,0 g. Vieme hmotnostný zlomok síranu mednatého, ten bol 0,20 a ďalej vieme hmotnosť toho práškového zinku, ktorý sme na túto chemickú reakciu použili, čiže hmotnosť zinku použitého bola 3,5 g. V tej časti A ideme počítať hmotnostný zlomok síranu mednatého a síranu zinočnatého v roztoku po reakcii, hmotnostný zlomok ZnSO4 a hmotnostný zlomok CuSO4 po skončení tej chemickej reakcie, tak ja tu mám indexy K ako na konci. A z toho, že sa nás pýtajú na hmotnostný zlomok nielen toho síranu zinočnatého, ale aj síranu mednatého, nám tak nejako medzi riadkami vyplynie, že ten síran mednatý bude asi tá látka, ktorá nezreagovala úplne, a zinok bude teda tá látka, ktorá zreaguje úplne a bude tou limitujúcou zložkou, ale poďme sa o tom presvedčiť naozaj s tým výpočtom. Môžeme začať teda po poriadku tým síranom mednatým. Rozsah chemickej reakcie vzhľadom na CuSO4 by bol látkové množstvo síranu mednatého lomeno jeho stechiometrický koeficient v absolútnej hodnote. Za látkové množstvo by sme si vedeli dosadiť podiel hmotnosti a molovej hmotnosti toho síranu mednatého. A v nie ojedinelých prípadoch urobíte to, že za túto hmotnosť toho čistého síranu mednatého, ktorý v tej chemickej reakcii zreagoval, dosadíte hmotnosť roztoku. Dávajte si na to pozor, je to veľmi častá chyba pri tých výpočtoch. Čiže tu za túto hmotnosť nemôžem dosadiť hmotnosť toho roztoku, no ale my vieme hmotnosť roztoku a vieme hmotnostný zlomok toho síranu mednatého a súčinom týchto dvoch veličín vlastne dostaneme hmotnosť toho čistého síranu mednatého, čiže ten čitateľ vieme upraviť tak, že to bude hmotnosť roztoku síranu mednatého krát hmotnostný zlomok síranu mednatého lomeno molová hmotnosť síranu mednatého krát koeficient síranu mednatého v absolútnej hodnote. Rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten sírán mednatý by potom bol hmotnosť roztoku, čiže tých 100,0 g krát hmotnostný zlomok 0,20 lomeno molová hmotnosť v gramoch na mol, tá sa pohľadá v chemických tabuľkách a koeficient toho síránu mednatého bol -1 v absolútnej hodnote. Molová hmotnosť bezvodného síránu mednatého uvedená v chemických tabuľkách je 159,609 tisícin g na mol, 159,609 g na mol, no a číselná hodnota toho rozsahu chemickej reakcie by potom bola 100 krát 0,20 deleno 159,609 deleno 1, a to by bolo 0,1253 a tak ďalej, a zaokrúhlovať to budeme na 3 platné číslice, keďže najmenej presný údaj bol ten hmotnostný zlomok. Čiže 0,125 mólov by bol rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten sírán mednatý. No a podobne spočítame aj ten rozsah chemickej reakcie vzhľadom na zinok, pre ktorý by teda platilo, že to bude, keby som použil rovno tento odvodený vzorček, hmotnosť zinku lomeno molová hmotnosť zinku krát koeficient zinku v absolútnej hodnote. Hmotnosť toho použitého zinku bola 3,5 g. Molová hmotnosť zinku uvedená v chemických tabuľkách je 65,39 g na mol. 65,39 g na mol a koeficient zinku je tiež -1 v absolútnej hodnote. 3,5 deleno 65,39 je 0,0535 mólov na 3 platné číslice. Čiže z týchto dvoch vypočítaných rozsahov chemickej reakcie naozaj vyplýva, že ten sírán mednatý tam bude v nadbytku a zinok bude tou limitujúcou zložkou, čiže s týmto rozsahom budeme potom počítať ďalšie údaje, ktoré budeme potrebovať vypočítať. V tom Ačku sa nás teda pýtajú na hmotnostný zlomok síránu mednatého a síránu zinočnatého v tom roztoku po skončení chemickej reakcie. No a hmotnostný zlomok síránu mednatého a síránu zinočnatého v tom roztoku po reakcii nebude nič iné než hmotnosť síránu mednatého a síránu zinočnatého na konci chemickej reakcie lomeno hmotnosť roztoku na konci chemickej reakcie.
Pre hmotnosť toho síranu zinočnatého na konci chemickej reakcie bude platiť, že je to rozsah chemickej reakcie krát koeficient síranu zinočnatého krát jeho molová hmotnosť. A teda túto hmotnosť toho síranu zinočnatého na konci chemickej reakcie potom predelíme tou výslednou hmotnosťou toho roztoku. Čiže toto by bola hmotnosť toho síranu zinočnatého na konci. Napíšme si ešte vzorček na výpočet hmotnosti síranu mednatého na konci tej chemickej reakcie. A keďže síran mednatý na rozdiel od toho síranu zinočnatého bol reaktant, tak pre jeho hmotnosť bude platiť, že je to hmotnosť toho síranu zinočnatého na začiatku chemickej reakcie mínus hmotnosť toho síranu mednatého, ktorý počas tej chemickej reakcie zreagoval. To, čo sme vedeli o tom počiatočnom množstve toho síranu mednatého, je hmotnosť roztoku toho síranu mednatého a vieme hmotnostný zlomok síranu mednatého v tom počiatočnom roztoku. Čiže súčinom týchto dvoch čísel vlastne vypočítame tú začiatočnú hmotnosť síranu mednatého. No a hmotnosť toho zreagovaného síranu mednatého bude rozsah chemickej reakcie krát koeficient síranu mednatého v absolútnej hodnote krát molová hmotnosť síranu mednatého. Do tohto výrazu tu na hore, ale aj do tohto čierneho tu na dole v podstate všetko poznáme, takže by sme si teoreticky mohli spočítať hmotnosti aj tých jednotlivých síranov na konci tej chemickej reakcie. Ja by som to možno aj urobil, nech tie vzorce potom nie sú zbytočne dlhé, čiže urobme to per partes. Pre hmotnosť toho síranu zinočnatého na konci chemickej reakcie bude platiť teda, že je to rozsah 0,0535 molov. Koeficient toho síranu zinočnatého ako produktu je plus 1 v absolútnej hodnote, čiže 1. A molová hmotnosť toho síranu zinočnatého sa pohľadá v chemických tabuľkách, kde by sme našli číslo 161,45 gramov na mol. 161,45. No a číselná hodnota tej hmotnosti síranu zinočnatého na konci chemickej reakcie by bola 0,0535 krát 1 krát 161,45 8,64 gramu. 8,64 gramov toho síranu zinočnatého teda budeme mať v tom roztoku na konci chemickej reakcie. Pre tú hmotnosť toho síranu mednatého na konci chemickej reakcie pre ten zvyšný sírán mednatý by platilo, že to bude 100,0 g roztoku krát 0,20, to je hmotnostný zlomok síránu mednatého, mínus 0,0535 molov, to je rozsah chemickej reakcie, koeficient je tam mínus 1 v absolútnej hodnote a tú molovú hmotnosť síránu mednatého sme si našli aj pred malou chvíľkou, že je 159,609 g na mol. 100 krát 0,2 minus 0,0535 krát 1 krát 159,609 nám dá 11,5 gramov síránu mednatého, ktorý nezreagoval. Čiže hmotnosť síránu mednatého na konci je 11,5 gramov. No a to, čo potrebujeme ešte na výpočet tých hmotnostných zlomkov, je hmotnosť toho roztoku po skončení chemickej reakcie. Čiže potrebujeme spočítať hmotnosť roztoku na konci tej chemickej reakcie. Pre tú hmotnosť na konci chemickej reakcie bude platiť, že je to hmotnosť roztoku toho síranu na začiatku. My sme do toho roztoku pridali zinok, čiže plus hmotnosť zinku, ale nesmieme zabudnúť na to, že z tohto roztoku sa nám súčasne vylúčila tá elementárna mäď. Čiže hmotnosť toho roztoku, tej tekutiny po skončení chemickej reakcie bude hmotnosť tej tekutiny na začiatku zvýšená o ten zinok, ktorý sa tam v úvodzovkách rozpustí, mínus hmotnosť tej mädi, ktorá sa tam naopak vylúči. Hmotnosť roztoku na začiatku vieme, hmotnosť zinku, ten zreagoval úplne, či aj túto hmotnosť vieme, ale chýba nám tu ešte hmotnosť tej mädi, ktorá sa tam vlastne vylúčila počas tej chemickej reakcie, no ale táto hmotnosť nebude nič iné než rozsah krát koeficient krát molová hmotnosť pre mäď. Čiže toto sa bude rovnať hmotnosť toho roztoku na začiatku plus hmotnosť zinku, ktorú sme vedeli zo zadania, mínus rozsah limitujúcej zložky krát koeficient mädi krát molová hmotnosť mädi. Ten koeficient poctivo v absolútnej hodnote. Číselne, keď sme tu išli dosadzovať, tak je to teda 100,0 gramov plus hmotnosť zinku bola 3,5 gramov mínus 0,0535 molov. Koeficient mädi je tam plus 1 v absolútnej hodnote, čiže 1 a molová hmotnosť mädi, ktorú by sme našli v chemických tabuľkách, je 63,546 tisíc gramov na mol. 6,3,5,4,6 gramov na mol, no a teda z tohto vypočítame hmotnosť toho roztoku po skončení chemickej reakcie.
100 plus 3,5 minus 0,0535 krát 1 krát 63546 a to nám ide, že je 100,1 gramov. Asi nie úplne zanedbateľná časť z vás by urobila pri tom výpočte to, že za hmotnosť toho konečného roztoku by ste zobrali tých 100 gramov. A áno, hmotnosť toho roztoku po skončení tej chemickej reakcie sa veľmi nezmení, ale filozoficky je tu zásadný rozdiel teda v tom, že či to zohľadníte alebo nie. To, že sa tie hmotnosti tých roztokov na začiatku a na konci chemickej reakcie líšia len o 1/10, je dôsledkom toho, že hmotnosť toho zinku a hmotnosť medi je približne rovnaká a to vyplýva z toho, že zinok aj meď mali rovnaké koeficienty jednotkové a tiež to vyplýva z toho, že zinok a meď sú vedľa seba v periodickej tabuľke, takže ich molové hmotnosti sú približne rovnaké, líšia sa o nejakých pár jednotiek. Keby sme tu ale nemali zinok a meď, ale mali by sme tam nejaký iný kov, napríklad zinok a zlato a molová hmotnosť zlata je výrazne väčšia, tak aj ten rozdiel v hmotnosti toho roztoku by bol potom výraznejší. Čiže pre hmotnostný zlomok toho síranu zinočnatého po skončení chemickej reakcie bude platiť, že je to hmotnosť toho síranu zinočnatého na konci chemickej reakcie lomeno hmotnosť toho roztoku na konci chemickej reakcie. No a tieto dve čísla sme si vypočítali, že sú 8,64 gramov lomeno 100,1 gramu. 8,64 deleno 100,1 by nám dalo takéto číslo, ktoré zaokrúhlime na dve platné číslice vo finále 0,086. No a podobne ten hmotnostný zlomok síranu mednatého v roztoku po skončení chemickej reakcie by bol hmotnosť síranu mednatého na konci chemickej reakcie lomeno hmotnosť celého roztoku na konci chemickej reakcie, čo by sa rovnalo 11,5 gramov lomeno 100,1 gram. A to by bolo 11,5 deleno 100,1 a na dve platné číslice 0,11. Čiže to by sme mali vybavené Ačko a v Bčku sa nás pýtali na hmotnosť tej medi, ktorá sa tam vlastne vylúčila počas tej chemickej reakcie. My sme s tou hmotnosťou tej medi už tak trošku pracovali vo výpočte hmotnosti toho konečného roztoku a tam sme sa teda dohodli sami so sebou, že hmotnosť tej medi, ktorá vznikne tou chemickou reakciou, bude rozsah chemickej reakcie krát koeficient medi krát molová hmotnosť medi s tým, že ten koeficient v absolútnej hodnote. Číselne by to bolo 0,0535 molov, koeficient medí je 1 v absolútnej hodnote a molová hmotnosť bola 63,546 tisícin gramov na mol. 0,0535 krát 63,546 je 3,4 gramov. Čiže ak sme do 100 gramov roztoku síranu mednatého pridali 3,5 gramov zinku, tak 3,4 gramov medi sa vylúčilo a ten rozdiel medzi hmotnosťou medi a hmotnosťou zinku je 1/10 a je to presne tá 1/10, o ktorú narastla hmotnosť toho roztoku. V zadaní úlohy číslo 23 máme povedané, že chlór sa pripravuje oxidáciou kyseliny chlorovodíkovej dichrománom draselným podľa tejto schémy, čiže ak kyselina chlorovodíková koncentrovaná reaguje s dichrománom didraselným, tak vzniká plynný dichlór, chlorid chromitý, chlorid draselný a voda. No a v časti A máme vypočítať rovnosť tej chemetrickej koeficienty látok v tejto rovnici chemickej reakcie, tak poďme rovno vybaviť to Ačko. Čiže keby sme sa tu zamerali na tie oxidačné čísla, tak oxidačné čísla tu menili atómy chrómu zo 6 na 3 a atómy chlóru z -1 sa niektoré zoxidovali na ten plynný dichlór, ale pomerne veľa atomov chlóru tu ostalo aj nezoxidovaných s nezmeneným oxidačným stavom -1. Na to si treba dať pozor pri výpočte tých koeficientov. Atómy vodíka, kyslíka a draslíka oxidačné čísla nemenili. Atómy chrómu menili svoj oxidačný stav zo 6 na 3. 2 atómy chrómu na jednej aj na druhej strane musíme mať. No a jeden atóm chrómu znížil svoje oxidačné číslo o 3, čiže musel 3 elektróny prijať a 2 atómy chrómu museli prijať 6 elektrónov. Atómy chlóru menili svoje oxidačné číslo z -1 na 0 v tom dichlóre a 2 atómy chlóru musíme mať na jednej aj na druhej strane. Jeden atóm chlóru zvýšil svoje oxidačné číslo o jednotku, čiže musel stratiť 1 elektrón a 2 atómy chlóru museli odovzdať 2 elektróny. Túto prvú polreakciu budeme násobiť akože jednotkou, túto druhú budeme násobiť 3 a tie koeficienty v tejto chemickej reakcii by teda boli 3 pred ten dichlór, 6 pred tú kyselinu chlorovodíkovú sa napísať nemôže, pretože
6 atómov chlóru takto zmenilo svoje oxidačné číslo, ale máme tu atómy chlóru, ktoré to oxidačné číslo nezmenili, čiže tu na ten koeficient bude reálne väčší. No ale to, čo vieme napísať, je ešte jednotka pred ten dichromán a dvojka pred chlorid chromitý. Čiže tieto koeficienty nám vyplynuli z bilancie počtu prijatých a odovzdaných elektrónov. No a ak máme 2 atómy draslíka naľavo, tak 2 musia byť aj napravo. A v tejto chvíli môžeme dobilancovať, dopočiať ten koeficient pre tú kyselinu chlorovodíkovú. 2 plus 6 je 8, atómov chlóru svoje oxidačné číslo nezmenilo, plus týchto 6, ktoré zmenili, to je spolu 14 atómov chlóru, ktoré tu potrebujeme. Čiže nie 6, ale 14 bude stoichiometrický koeficient pred tou kyselinou chlorovodíkovou a týchto 14 atómov vodíka upracujeme do 7 molekúl vody, v ktorej máme uprataných aj týchto 7 atómov kyslíka z toho dichrománu. Tým by sme mali mať vybilancované vlastne všetky atómy a teda toto sú stoichiometrické koeficienty v rovnici tejto chemickej reakcie. To, čo sme z toho zadania vedeli, bolo, že sme použili nejaké známe množstvo dichrománu a známy objem kyseliny chlorovodíkovej so známym hmotnostným zlomkom tej kyseliny chlorovodíkovej a máme vypočítať objem uvoľneného chlóru pri nejakej teplote a pri nejakom tlaku. Čiže z týchto vstupných údajov musíme zistiť, či limitujúcou zložkou bol ten dichromán alebo tá kyselina. No a keď to budeme vedieť, tak potom následne z toho známeho rozsahu chemickej reakcie vypočítame objem toho uvoľneného chlóru zo stavovej rovnice ideálneho plynu. Čiže pre rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten dichromán by platilo, že to bude látkové množstvo lomeno koeficient a vedeli sme hmotnosť toho dichrománu, takže to bude hmotnosť K2CR2O7 lomeno molová hmotnosť a koeficient v menovateli by sa len odpísal. Keby sme tu číselne dosadili, tak to bude 4,10 gramov lomeno molová hmotnosť v gramoch na mol sa pohľadá v chemických tabuľkách a tam by sme našli číslo 294,1846. 294,1846 gramov na mol a koeficient toho dichrománu je minus 1 v absolútnej hodnote. 4,10 deleno 294,1846 by bolo 0,0139 a tak ďalej na 4 platné číslice 0,01394 mólov. 0,0139 mólov by teda bol rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten dichromán. No a rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tú kyselinu chlorovodíkovú by sa rovnal. Ak by sme teda pokračovali v tom vzorci, že hmotnosť lomeno molová hmotnosť a koeficient v menovateli odpísaný, tak hmotnosť čistej kyseliny chlorovodíkovej sme povedanú nemali. Mali sme povedaný objem toho roztoku a hmotnostný zlomok, no ale z toho pre nás vyplýva, že hmotnosť tej čistej látky bude hmotnosť roztoku kyseliny krát hmotnostný zlomok kyseliny lomeno molová hmotnosť a koeficient. A za hmotnosť roztoku si vieme dosadiť súčin hustoty roztoku a objemu roztoku. Čiže toto by bola hustota roztoku tej 36% kyseliny krát objem tej 36% kyseliny krát hmotnostný zlomok kyseliny odpísaný lomeno molová hmotnosť a koeficient. Čiže toto by číselne bolo hustota 36% kyseliny, ktorú by sme v chemických tabuľkách našli, že bola 1,1791 gramov na centimetr kubický. 1,1791 gramov na centimetr kubický. Objem roztoku sme vedeli zo zadania 58,0 cm kubických. Hmotnostný zlomok 0,360 lomeno molová hmotnosť sa v gramoch na mol pohľadá v chemických tabuľkách, kde nájdeme číslo 36,461 tisícin gramov na mol. 36,461 gramov na mol, no a koeficient kyseliny bol minus 14 v absolútnej hodnote. 1,1791 krát 50, 8 krát 0,36 deleno 36,461 deleno 14 by sa rovnalo 0,04823. 0,04823 na 4 platné číslice. Čiže z tých dvoch vypočítaných rozsahov chemickej reakcie vyplýva, že tou limitujúcou zložkou bude dichromán, ten mal menší rozsah. Čiže s týmto rozsahom chemickej reakcie ideme vypočítať objem uvoľneného chlóru pri tejto teplote a tomto tlaku a teda pre objem toho uvoľneného chlóru bude platiť, že je to
rozsah chemickej reakcie krát koeficient chlóru, to je látkové množstvo, krát molová plynová konštanta krát teplota lomeno tlak. Čiže toto by sa číselne rovnalo 0,01394 molov. Koeficient toho chlóru bol 3 plus 3 v absolútnej hodnote, ak chcete, 8,3145 joulov na Kelvin na mol a teplota v kelvinoch, keď to premeníme, 273 a 20 je 293 a 4 je 297,15 kelvina lomeno 98,0 krát 10 na 3 paskalov. Tak ako vždy doteraz, mol s molom na minus prvú, kelvin na minus prvú s kelvinom sa vykráti a joule lomeno paskal nám dá meter kubický, a teda ten objem toho uvoľneného chlóru nám ide v metroch kubických. 0,01394 krát 3 krát 8,3145 krát 297,15 deleno 98 krát 10 na 3 je 1,05 krát 10 na minus 3 metrov kubických. Čiže objem toho chlóru, ktorý vznikol touto chemickou reakciou, je 1,05 krát 10 na minus 3 metrov kubických, čo je 1,05 decimetrov kubických. V úlohe číslo 24 ideme kyselinou dusičnou oxidovať biely fosfor podľa tejto schémy chemickej reakcie a máme pre ňu vypočítať stoichiometrické koeficienty látok v tej časti A, tak poďme rovno na to. Čiže ak v Ačku ideme počítať koeficienty, tak musíme zistiť, že kto tu menil svoje oxidačné číslo. Atom dusíka z 5 na 2 a atom fosforu z 0 na 5. Atómy vodíka a kyslíka svoje oxidačné čísla nemenili. Čiže atom dusíka menil svoje oxidačné číslo z 5 na 2 plus 2 a pri tomto deji musel prijať 3 elektróny, lebo jeho oxidačné číslo klesalo a atómy fosforu z tej molekuly P4 z bieleho fosforu sa oxidovali na tú kyselinu trihydrogén fosforečnú, v ktorej majú atómy fosforu oxidačné číslo 5, 4 atómy fosforu na jednej aj na druhej strane a jeden atóm fosforu zvýšil svoje oxidačné číslo o 5, čiže musel 5 elektrónov odovzdať a tie 4 atómy fosforu spolu odovzdali 20 elektrónov. Toto krát 3, toto krát 20 a teda 20 pôjde ako koeficient pre tú kyselinu dusičnú aj oxid dusnatý, 3 pôjde pred ten tetrafosfor a 12 pred kyselinu trihydrogén fosforečnú, no a ostáva nám do bilanca už len tie molekuly vody. Na tej pravej strane máme 12 krát 4 48 a 20 je 68 atomov kyslíka, tu na ich máme 60, čiže 8 atomov kyslíka nám tu chýba, no a atomy vodíka, keby sme skontrolovali, či nám sedia, tak 20 a 16 je 36, 12 krát 3 je 36, čiže nám to sedí. V tej časti B ideme počítať objem uvoľneného oxidu dusnatého pri nejakej teplote a nejakom tlaku, čiže to bude zase stavová rovnica, ktorú zriešime z rozsahu chemickej reakcie. No a to, čo vieme o tej chemickej reakcii, je, že sme použili takéto množstvo bieleho fosforu a takýto objem 60% kyseliny dusičnej. Čiže zase máme údaje aj o tom bielom fosfore, aj o tej kyseline dusičnej. Musíme teda ísť hľadať limitujúcu zložku, že kto zreagoval úplne. Keby som napríklad začal tým bielým fosforom, tak ako to ide po poradí, tak rozsah chemickej reakcie vzhľadom na ten biely fosfor by sa rovnal hmotnosť bieleho fosforu lomeno molová hmotnosť bieleho fosforu krát koeficient tetrafosforu. No a to by bolo 9,50 gramov lomeno molová hmotnosť v gramoch na mol sa pohľadá v chemických tabuľkách a koeficient bol minus 3 v absolútnej hodnote. Molová hmotnosť toho tetrafosforu uvedená v chemických tabuľkách je 123,895 gramov na mol, 123,895 tisíc gramov na mol. No a ten rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tetrafosfor by bol 9,5 deleno 123,895 deleno 3, čiže 0,0255 atď na 4 platné číslice 0,0255 a za touto 5 je 9, čiže 6 molov. Keby sme išli zriešiť tú kyselinu dusičnú, tak rozsah chemickej reakcie vzhľadom na kyselinu dusičnú by sa rovnal objem roztoku kyseliny dusičnej krát hustota toho roztoku kyseliny dusičnej. Tento súčin by nám dal hmotnosť roztoku krát hmotnostný zlomok kyseliny dusičnej. V tom roztoku je hmotnosť čistej látky lomeno molová hmotnosť a koeficient odpísaný. Čiže rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tú kyselinu dusičnú by sa rovnal
475 cm kubických krát hustota tej 60% kyseliny dusičnej uvedená v chemických tabuľkách je 1,3667 g na cm kubický. 1,3667 g na cm kubický. Hmotnostný zlomok je 0,600 lomeno molová hmotnosť, ktorú by sme v chemických tabuľkách našli, že je 63,013 g na mol. No a koeficient kyseliny dusičnej bol minus 20 v absolútnej hodnote. Čiže rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tú kyselinu dusičnú by bol 475 krát 1,3667 krát 0,6 deleno 63,013 deleno 20. Na 4 platné číslice by to bolo 0,3091 molov. Čiže ten rozsah chemickej reakcie vzhľadom na biely fosfor je menší ako rozsah chemickej reakcie vzhľadom na tú kyselinu dusičnú, tak ten biely fosfor bude teda tou limitujúcou zložkou a z tohto rozsahu chemickej reakcie ideme počítať objem uvoľneného oxidu dusnatého pri tých podmienkach, ktoré sme tu v tom zadaní mali povedané. Čiže pre objem toho oxidu dusnatého, ktorý vznikne v tejto chemickej reakcii, bude platiť, že je to látkové množstvo, čiže rozsah chemickej reakcie krát koeficient oxidu dusnatého v absolútnej hodnote krát molová plynová konštanta krát teplota lomeno tlak. Rozsah bol 0,02556 molov. Koeficient je tam 20 v absolútnej hodnote, 8,3145 joulov na Kelvin na mol. Termodynamická teplota je 20 plus 273,15, čiže 293,15 kelvinov a tlak bol 103,0 kPa, čiže 103,0 krát 10 na 3 paskalu. Mol s molom na minus prvú, Kelvin na minus prvú s Kelvinom, joule lomeno Pascal je meter kubický, čiže v metroch kubických nám ide ten objem toho oxidu dusnatého, no a jeho číselná hodnota by bola 0,02556 krát 20 krát 8,3145 krát 293,15 deleno 103 000 paskalov, čo je 0,012 a tak ďalej. Na 3 platné číslice by to bolo 1,21 krát 10 na minus 2 metrov kubických. No a to nie je nič iné než 12,1 decimetrov kubických.